Ahojte, tu je Antonia z Psychológia a Life Coaching, tak dnes sa spolu pozrieme na skryté taktiky, ktoré narcisti používajú na rozdelenie členov rodiny. Odhalíme tú hru Zlaté dieťa a Čiernu ovcu a čo je najdôležitejšie, ukážeme si, ako z tohto bludného kruhu konečne vystúpiť. A ako môžete začať liečiť nielen seba, ale aj vzťahy, ktoré boli poškodené. Takže ak ste niekedy mali pocit, že vaše detstvo bol jeden taký nekonečný zápas so súrodencom, alebo zápas o priazeň, o uznanie, alebo o kúsok rodičovskej lásky a možno ste si hovorili, že je to normálna taká súrodenecká rivalita, alebo že jeden je jednoducho šikovnejší a druhý ten problémovejší, tak ja vám poviem, že to zrejme nebola žiadna náhoda. Práve táto dynamika často nie je prirodzená, ale je výsledkom cielenej, aj keď možno podvedomej, deštruktívnej hry, ktorú hrajú narcistickí rodičia. Hry, ktorej cieľom nie je udržať pokoj v rodine, ale ktorej cieľom je získať absolútnu moc a kontrolu nad celou rodinou, a to tým, že vás postavia proti sebe a zničia to najcennejšie, súrodenecké puto alebo puto s druhým rodičom. No a aby sme pochopili tieto taktiky, musíme sa najprv pozrieť, prečo by rodič, ktorý má svoje deti milovať a podporovať, robil niečo také. No, odpoveď leží v takej samotnej podstate narcistickej poruchy osobnosti. Pre narcistického rodiča totižto ani deti nie sú samostatné bytosti s vlastnými pocitmi. Sú takým predĺžením jeho samého. Takže v tom prípade potom je ako keby, že úspechy detí krmia narcistické ego. Takže zlyhania sú pre narcistu osobnou urážkou. Preto tak veľmi kriticky reagujú na zlyhania vlastných detí, ako keby doslova boli ich samé. Lebo všetko v narcistickom svete sa točí okolo ega narcistu. No a v takejto rodine nie je miesto pre individualitu. Deti sú nástroje, alebo druhý rodič je nástroj na plnenie nenaplnených snov a cieľov a naplnenie ega narcistického rodiča. No a aby si túto kontrolu tento rodič udržal, musí zneškodniť najväčšiu hrozbu. A to je spojenectvo medzi súrodencami alebo spojenectvo s druhým rodičom. Pretože, dajme tomu, keď sa to týka súrodencov, ktorí si veria a držia spolu, tak by mohli vlastne odhaliť, v akej toxickej realite vlastne žijú. To isté nenarcistický rodič. No a presne tomu sa ten narcistický rodič bude snažiť za každú cenu zabrániť. No a aký je najlepší spôsob? No postaviť a triangulovať tieto osoby v rodinnom systéme proti sebe. Takže poďme si teda rozobrať 5 najčastejších taktík, ktoré presne na to používajú narcisti. No a prvou taktikou je práve tá hra na zlaté dieťa versus čierna ovca rodiny. Toto je asi tá najznámejšia a najzákladnejšia narcistická hra rodinného systému. Rodič si často podvedome rozdeli deti do jasne daných rolí. Zlaté dieťa je to, ktoré je zbožňované a idealizované. Je to dieťa, ktoré najlepšie spĺňa predstavy rodiča alebo naplňa ambície. Dostáva všetku chválu, pozornosť a výhody. Je to taká výkladná skriňa rodiny. A takto si cez dieťa narcistický rodič validuje sám seba ako úžasného rodiča, pretože len úžasný rodič môže mať tak úžasné dieťa. V skutočnosti je však pozícia zlatého dieťaťa extrémne neistá. Láska, ktorú dostáva, je podmienená výkonom, dokonalosťou a absolútnou lojalitou. Akékoľvek zlyhania alebo prejav vlastnej vôle a individuality sa trestá chladným odmietnutím. No na opačnej strane stojí čierna ovca rodiny, teda obetný baránok. Z tohto dieťaťa sa častokrát stáva kontajner na všetko negatívne.
čo si narcista na sebe odmieta pripustiť. Toto dieťa je neustále kritizované, zahambované a obviňované za všetky rodinné problémy. Častokrát ide o dieťa, ktoré je od prírody také vzdorovitejšie, citlivejšie, alebo sa jednoducho odmietne úplne podriadiť. Práve toto dieťa sa potom stáva hromozvodom frustrácie narcistického rodiča, na ktoré sa prenáša napätie, hnev a neuspokojené potreby. Ak ide o jedináčika, chcem upozorniť na to, že dieťa môže počas detstva prechádzať medzi rôznymi rolami podľa aktuálnych potrieb narcistického rodiča. No a v rodinách s viacerými deťmi sa tieto roly rozdeľujú a striedajú. Jedno dieťa môže byť v jednom období idealizované, v inom znehodnocované. Roly sa tak menia v čase, v závislosti od životných okolností, od stresu narcistického rodiča alebo v rodine a psychického stavu narcistického rodiča. No a práve táto dynamika má zničujúci dopad. Zlaté dieťa žije v neustálom strachu zo zlyhania a často cíti vinu za to, ako sa rodič správa aj k druhomu súrodencovi alebo niekedy aj k rodičovi. Čierna ovca si zas odnáša hlboký pocit, že je na nič a že si nezaslúži lásku. Najhoršie na tom je, že súrodenci sa začnú vnímať nie ako spojenci, ale ako príčina svojho trápenia. No a druhá taktika, ktorú narcistický rodič používa, je naozaj ešte taká intenzívnejšia triangulácia. To je naozaj veľmi zákerná technika. V podstate v princípe je to rozdeľuj a panuj v praxi, kedy narcista nekomunikuje priamo, ale využíva tretiu osobu na prenos informácií. No, tu naozaj triangulácia je úplne vyťažená na maximum, pretože takto vytvára narcista chaos a nedôveru medzi ostatnými členmi rodiny. Takže môže to byť súrodenec, rodič, dieťa. No a príklad z reálneho života môže byť, že narcistická matka príde za dcérou a povie niečo ako: tvoj brat si o tebe myslí, že si sebecká. Ale ja si o tebe myslím, že taká nie si. A on je z teba ale veľmi sklamaný. No a potom ide za vašim bratom alebo rodičom, môže to byť rodič dieťa, môže to byť súrodenec a povie niečo, že tvoja dcéra, tvoja sestra sa na teba hnevá, že vraj sa ku nej nesprávaš pekne. Dávaj si pozor, čo jej hovoríš. No a čo sa tu práve deje? Takto narcistická matka zasadila semienko hnevu a pochybností. Obaja súrodenci, alebo rodič a dieťa, sa cítia zradení tým druhým a obaja vidia narcistického rodiča ako jediného spojenca. Narcistický rodič sa takto stavia do pozície centrálneho dispečinku informácií. Ináč presne toto sa častokrát odohráva aj v profesnom prostredí. Takže narcistický rodič sa takto stavia do pozície takého dispečinku informácií, ktorý všetko filtruje a častokrát prekrúca realitu podľa seba. Súrodenci prestanú možno spolu priamo rozprávať, lebo sa boja, že ich slová budú opäť prekrútené. Dôvera sa vytráca a narcista má všetku moc vo svojich rukách. Na toto si treba dávať pozor a vždy, keď budete počuť nejakú takú informáciu, tak práve je dôležité ísť za druhou osobou a vyrozprávať si to s ňou. Opýtať sa na to. Deti bohužiaľ v tomto toxickom rodinnom systéme nemajú žiadnu moc a boja sa ísť častokrát za rodičom alebo za dominantným súrodencom. Ale minimálne, ak ste teraz už dospelí, tak vám to určite odporúčam. No a ďalšou taktikou je také neustále porovnávanie a vlastne podnecovanie súťaživosti. Možno ste už niekedy počuli vety typu: prečo nemôžeš mať také dobré známky ako tvoja sestra alebo tvoj brat, to je jedno. Alebo
Pozri sa na tvojho brata, aký je úspešný, kedy sa ty začneš viac snažiť. Na prvý pohľad to vyzerá ako bežná rodičovská motivácia. Ale v narcistickej rodine to nie je motivácia, je to nástroj manipulácie. Neustále porovnávanie v škole, v športe, v sľade, v správaní, to všetko má jediný cieľ – vytvoriť atmosféru večnej súťaživosti. Deti sa takto neučia spolupracovať, učia sa, že láska a uznanie sú limitované zdroje, o ktoré treba bojovať. Úspech jedného súrodenca je potom vnímaný ako prehra toho druhého. A namiesto vzájomnej radosti cítia závisť a nevraživosť. Táto umelo vytvorená rivalita často pretrváva celý život a ničí akúkoľvek šancu na zdravý a podporujúci vzťah k dospelosti. A opätovne takáto dynamika tiež funguje v pracovnom prostredí. No a ďalšou formou manipulácie je manipulácia s informáciami a vytváranie tajomstiev. Takže tu ideme trošku hlbšie na to, že narcisti sú zdrojom dispečingu informácií, preto z vás budú ťahať informácie, pretože oni vedia, že v tom je moc a sila. Ale oni idú ešte ďalej a budú naozaj vytvárať tajomstvá. Narcisti sú majstri informačného chaosu. Takže jednému dieťaťu povedia jednu verziu udalostí a druhému úplne inú. A takto vytvárajú falošné spojenectvá, kde jednému zveria dôvernú informáciu o tom druhom, či mu dodajú pocit dôležitosti. Takže toto hovorím, dajme tomu povedia niečo, ako toto hovorím len tebe, ale tvoja sestra má zase nejaké finančné problémy. Prosím ťa, hlavne jej nehovor, že o tom vieš odo mňa. No a dieťa, ktorý túto dôvernú informáciu dostane, sa cíti výnimočné, ako nadradené, ako spojenec. V skutočnosti sa ale práve stalo nástrojom manipulácie. Narcistický rodič takto vytvára informačnú nerovnováhu, ktorá deťom bráni poskladať si celkový obraz. Takže, keby si totiž niekedy sadli a porovnali si poznámky, s hrôzou by možno zistili, koľko klamstiev a polopravd im rodič roky servíroval. No a poslednou taktikou, o ktorej si dnes povieme, ktorý narcistický rodič častokrát používa, aby rozdelil rodinných príslušníkov, sú podmienečná láska ako najvyšší nástroj moci. V zdravých rodinných systémoch je láska istota, bezpečie. V narcistických rodinách je to odmena. Láska a pozornosť sa nedávajú len tak, za nič. Dávkujú sa podľa toho, ako dieťa plní narcistové potreby. A to aj v dospelosti. Všetko, o čom si dnes hovoríme, neplatí len počas detstva. To pokračuje v dospelosti. Takže, keď zlaté dieťa prinesie domov medailu alebo získa novú kariéru, je zahrnuté láskou a pozornosťou. No, keď čierna ovca náhodou urobí niečo podľa predstav, dostane také dočasnú milosť a omrvinky pozornosti. Deti sa tak veľmi rýchlo naučia, že láska nie je niečo, na čo majú nárok, ale niečo, čo si musia neustále zasluhovať. No a aký je výsledok? Tak čo si myslíte? Často sa práve z týchto detí stávajú tzv. People pleasery. Ľudia, ktorí majú hlboké presvedčenie, že lásku si musia vždy zaslúžiť. A čo si myslíte, v akých vzťahoch končia? No v narcistických. Práve tento boj ich nevyhnutne stavia proti sebe. Láska sa stáva hrou a manipuláciou s nulovým účtom. Takže, keď lásku dostane brat, tak to znamená, že tomu druhému súrodencovi ostalo menej. A tak bojujú o priaze narcistického rodiča, lebo v ich svete je to jediný zdroj hodnoty, aký poznajú. No, na záver chcem povedať, ak ste pri počúvaní týchto slov pocitili úzkosť, alebo vám to bolo známe, alebo až príliš povedomé, tak verte, že ste boli deťmi toxického rodinného systému. Dobrou správou je, že liečenie je možné. Uvedomenie je prvý krok.
Už samotné uvedomenie a pomenovanie toho, čo sa vlastne dialo, má obrovskú liečivú silu. Neboli ste problémové dieťa. A váš súrodenec nebol váš nepriateľ. Boli ste len deti, ktoré sa v takom nerovnovážnom systéme snažili prežiť najlepšie, ako vedeli. Keď pochopíte, že konflikty medzi súrodencami častokrát nevznikali preto, že by jeden zlyhal, alebo preto, že ste boli doslova vtiahnutí do dysfunkčnej rodinnej dynamiky a vlastne tu začína ten proces uvoľňovania pocitov viny a hanby za to, čo sa dialo. No, dôležité, ako som spomínala, je častokrát otvoriť dialog s vašim súrodencom alebo rodičom. Opatrne, ale vedome. Toto môže byť jeden z takých najnáročnejších, no zároveň najdôležitejších krokov. Ak sa rozhodnete otvoriť tento dialog so súrodencom, robte to tak ideálne bez samozrejmej prítomnosti narcistického rodiča a bez obviňovania. Prostredníctvom bezpodmienečnej komunikácie. To, ako komunikovať s narcistom, tiež nájdete v mojich pracovných zošitoch. No a hovorte o vašich pocitoch, o tom, ako ste situáciu prežívali vy, nie o tom, čo ten druhý mal urobiť inak. Zamerajte sa na vlastnú skúsenosť, nie na hodnotenie. Mnohí ľudia sú prekvapení, keď zistia, že tzv. Zlaté dieťa v skutočnosti trpelo len iným spôsobom. Často nieslo tlak dokonalosti, tlak zo zlyhania, alebo strach zo zlyhania, alebo podmienečného prijatia. Cieľom tohto rozhovoru nie je hľadať vinníka, ale prestať sa navzájom vnímať ako súperov a spoločne rozpoznať, že skutočným problémom bola samotná rodinná toxická dynamika. No, dôležitá psychologická poznámka, tu chcem upozorniť na to, ak je však váš súrodenec vďaka tejto toxickej dynamiky tiež narcisticky štrukturovaný a má narcistické sklony, tento otvorený dialog nemusí byť efektívny. Nie preto, že by ste sa malo snažili, ale preto, že jeho psychické nastavenie môže brániť sebareflexii, empatii a schopnosti vidieť širší kontext. V takomto prípade je zdravšie pracovať s vnútorným uzdravením, hranicami a vlastným porozumením minulosti, než očakávať potvrdenie alebo pochopenie zvonku. A tu vám odporúčam moju knižku Bezpodmienečný život, ktorá vás presne povedie na ceste k uzdraveniu. No a nič nie je dôležitejšie, ako vedieť si stanoviť pevné vzťahové hranice voči rodičovi, ale aj voči súrodencom. A aby ste mohli liečiť vzťah s týmto súrodencom, je naozaj zastaviť prúd manipulácie od narcistického rodiča. A to neznamená byť vtiahnutý do toho, že budete, dajme tomu, robiť presne to, čo on chce, ale znamená to prestať hru, ak cítite, že s vami niekto manipuluje, že vám sprostredková informácie, ktoré nechcete, alebo sú voči vašemu súrodencovi alebo rodičovi. No, takže ak váš rodič začne negatívne hovoriť o vašom súrodencovi, je dôležité reagovať jasne a pokojne a nastaviť si hranicu, ako napríklad mami alebo otec, ak máš problém s mojím bratom, s mojou sestrou, prosím povedz to priamo jej alebo jemu, nebudem naďalej prostredníkom. Takýto postoj je kľúčový pre ochranu vás oboch. Zabraňuje ďalšiemu prehlbovaniu konfliktov a narúšaniu dôvery medzi súrodencami. A v niektorých prípadoch je dokonca potrebné kontakt s rodičom obmedziť alebo ho na určitý čas úplne prerušiť, aby ste získali priestor na uzdravenie, emocionálnu stabilitu a schopnosti nastaviť si hranice. No a ak chcete vedieť, ako si práve tieto vzťahové hranice nastaviť, konkrétne a funkčne, odporúčam vám môj pracovný zošit Vzťahové hranice, ktorý nájdete na mojej webovej stránke a v ňom nájdete praktické cvičenia, formácie vied a reálne modelové situácie, ktoré vám pomôžu reagovať pevne a pokojne v skutočných rozhovoroch a nielen v teórii. A pamätajte, že spracovanie traumy z detstva je náročný proces
ale je možný a nemali by ste častokrát v tom zostávať sami. Takže ak potrebujete trošku odbornú pomoc, tak vám odporúčam ma kontaktovať na info@bezpodmienečnyživot.sk a naplánovať si konzultáciu. No, uzdraviť vzťahy, ktoré zničil narcistický rodič, je doslova beh na dlhú trať. Ale hovorím, je to možné. Veľa mojich klientov sa vyliečilo z narcistického, toxického detstva. Vyžaduje si to ale odvahu, trpezlivosť a veľa súcitu. A nielen k súrodencovi, ale hlavne k sebe. Pamätajte, nikdy ste neboli zodpovední za správanie vašich rodičov. Boli ste obeťami systému, ktorý bol navrhnutý, aby vás rozdelil. Tak s touto myšlienkou dnes skončím. Ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na vás na budúce.